Jakubko, ešte som zabudla povedať, kde tie šaty sú vhodné, keď som si dala takto ten šálik. Vieš kde? Do akého auta? Neviem. Predsa kabriolet, aby vlasy neodfúklo. Jasné. Ahojte, zdravím vás, dievčatá, dobrý deň. Takže tieto šatočky ste už na mne určite videli, ale sú doplnené a neviem, či ste videli, že sme ich doplnili aj o túto farbičku, takúto hnedu. A prečo vám to predvádzam? Lebo veľa žien, čo nás pred mesiacom nesledovalo, tak sa pýtajú na šaty na plnšie tvary. Takže tieto šatočky máme od veľkosti 38 po 54. Takže neváhajte, ak máte záujem o tieto šaty. Samozrejme, čím väčšie číslo, tak sú dlhšie o pár centimetrov, čo číslo asi o 2 cm. Takže dievčatá, ak máte záujem o tieto šaty, oni sú elastické, veľmi príjemný materiál, viskozový. Tak sa nebojte, neváhajte ma osloviť na telefónnom čísle 0903 550 720. Rada vám odpoviem na každú jednu otázku. K týmto šatočkám je aj takýto doplnok, takýto šálik, takáto štvorička, takže si môžete zakryť ešte viacej ručičky, alebo môžete ísť aj bez toho, takto. Sú zoštihlujúce, krásne, určite sedia aj na väčšiu postavu. Hovorím, potrebujem vaše miery, ja všetko premerám, poprípade vám pošleme aj do iného mesta, alebo prídite, neváhajte tu na predmestku, máme tu super personál, ktorý vás obslúži, alebo ponúkne poprípade iné šatvočky. Takže sa tešíme na objednávočky a na vašu návštevu v našich predajničkách. Ďakujem vám veľmi pekne.